Ahojte, deti. Volám sa Dávidko a som dážďovka. Mnohí si možno myslíte, že sme len škaredé červíky, ale v skutočnosti sme veľmi dôležití pre prírodu. Dnes vám o sebe porozprávam a uvidíte, čo všetko o nás neviete. Žijem v zemi, kde je teplo a vlhko. Moje domčeky sú malé tunely, ktoré si sám vykopem. Tieto tunely sú pre mňa dôležité, pretože mi pomáhajú dýchať a tiež pomáhajú vode a vzduchu dostať sa do pôdy. Je to ako mať vlastný dom s tajnými chodbami. A som aj veľký jedák. Najradšej mám staré listy a rastliny. Keď jem, pomáham ich premeniť na živiny, ktoré sú pre rastlinky dôležité. Máme teda super silu a to, že pomáhame rastlinkám rásť. Takže aj keď sme malé, máme veľký význam. Ak nás uvidíte, budete vedieť, že robíme dobrú prácu pre naše stromy a kvety. Rastliny a my sme ako najlepší priatelia. Keď rastliny chcú rásť, my im pomáhame. Nielen, že jeme rozpadnuté listy, ale aj naše tunely pomáhajú korienkom rastlín získať vodu a vzduch. Bez nás by rastliny nemohli rásť tak dobre. Sme tým, ktorý spolupracuje. Tak už viete, že sme veľmi dôležití pre pôdu. Bez nás by bola pôda tvrdá a suchá. Pomáhame ju uvoľniť a zlepšiť. Keď dážďovky žijú v zemi, pôda je zdravšia a to je dobré pre všetkých. Veľa ľudí si o nás myslí, že sme len škaredé červíky. Ale my pomáhame prírode a aj ľuďom. Môžete nás vidieť po daždi, keď vylezieme von z pôdy. Sme znakom, že je pôda zdravá. Takže, deti, keď na budúce uvidíte dážďovku, spomente si na Dávidka a jeho príbeh.